začína vyzerať ako singularita. Dal som rekord potom. Už sa spávam inde. Hej. Ja som ani nereloadoval. Ja som... Pickwall, druhý kitty. Štorky, to sa zmrdí. Čo sa mal dať na prvšej konkurencii? Good game. Good game, no, dažiť. Ale ako naríkali, keď... Nahrabal som aj ja. Aj ty? Tak to môžeme double vision, hej? Ja si hardcore hral skoro, čo? No. A potom som tam odspušoval. Bože, chudák, tam ten 0.15. Medal za to, že nekvítal.